Nazdar, pozdravujem ťa opäť, vítaj na mojom kanáli, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dneska tu máme niečo také netypické v mojich videách, pretože musím sa zamerať aj na túto konkrétnu obuv. Mám tu konkrétne tretry, šprinterské tretry, ktoré sú určené na 100 až 400 metrov vrátane teda prikažkových behov. Mám tu totižto Air Zoom Maxfly 2, čiže mám tu značku Nike s tým, že cenovkou začínajú na 220 €. S kódom Kopacko na to for running je to vždycky menej, takže treba si ho tam aplikovať a pokiaľ vás zaujíma, ako vždy dole pod videom bude slovenský link a bude tam aj český link a jedným klikom sa presmerujete na obsah tejto krabice, ktorú pomaly otváram a ukážem vám, čo sa tu teda nachádza, pretože prvá vec, ktorú si asi všimnete, je vrecuško, ktoré vyzerá takto spredu, odzadu. Musím uznať, že je o mnoho príjemnejšie ako tie, ktoré sa dodávajú práve v tom kopačkovom svete. Je to samozrejme šušťák, ale fakt, že veľmi príjemný. Takže do nich si vieš odložiť práve tie tretry a ešte jedny dôležité veci, ktoré sú súčasťou tohto balenia. A to nie je nič iné ako hroty a kľúč. To asi vyberať nebudem. Samozrejme, hneď ako prídu, tak treba si ich tam hneď tie hroty nahodiť. Sú do takej zlatistej farby, vám to ukážem takto v blízkosti, ale čo nás najviac zaujíma sú práve tie tretry, takže poďme rovno na ne. Ja v nich ešte nechám ten kartónik, aby bola vidno tak, ako teraz je, úplne že vyplnená, chutná, chrunkavá. Takto vyzerá z tej vonkajšej strany, samozrejme chýba tu veľký swoosh Nike, takto ani nebudeš pozerať väčšinu času, čiže zhora. Vnútorná strana podrážka, kde nasadíš práve tie hroty, konkrétne 6 miest, a takto vyzerá oblasť päty. Takže sú to Maxfly s tým, že oproti tým Maxflyom jednotkám je zmena hlavne v tom, že ak sa nemýlim, pri jednotkách bol práve ten hrot v strede. A teraz to urobili tak, že to rozdelili na 2 a 2 a 2 bočné. Ja odstránim tohle a inak musím uznať, že sú veľmi ľahučké. Neviem ich presnú hmotnosť, ale fakt sú ľahučké. Ten zvršok je samozrejme syntetický Fly Weave. Taká látková forma, hej, ktorá aj dokonalo vetrá, takže nemusíš sa báť, že nôžky by sa ti počas týchto šprintov nejako zapiekli. A aj čo sa týka obopnutia nohy, ja som to mal na nohách a myslím si, že veľmi dobre. Práve od týchto typov tretier sa inšpiroval aj ten futbalový svet a vytváral práve modely Nike Mercurial. Ďalšia dôležitá vec, čo musím pochváliť, je to šnúrovanie. To šnúrovanie je také čipkované, to znamená, že zabezpečí práve to, aby sa ti tie šnúrky nerozviazovali počas tvojich pretekov, čiže za mňa úplne dokonalé a podľa mňa toto by mali mať každý jedný pretekárske, šprinterské tenisky. Proste musíš mať istotu, že tie šnúrky budú držať. Bude to formou práve takéhoto typu šnúrok, alebo naniesie sa na tie šnúrky jemný grip. Ďalej technologicky nechýba tu samozrejme Air Zoom technológia, ktorá sa aj tu píše. Je to technológia, ktorá zabezpečuje práve to, že každý tvoj dopad bude o niečo príjemnejší a dopomáha aj pri tej odrazovej fáze, takže balancuje práve ten tvoj výkon. Nutro a vyzerá takto, ako k ňomu nemám asi čo povedať. Fakt, že to uchytenie je príjemné, fixuje nohou, takže není o čom. A dôležité, čo musím spomenúť je, ono sa to tu píše, konkrétne je to tu, Fly Plate. Je to karbonový plát, ktorý môžeš vidieť, kúsok neho práve tu. Ten karbonový plát je fakt veľmi pevný. Pozrite sa, mám úplne veľký problém ohnúť práve tú tenisku a samozrejme ten karbon dopomáha práve k tomu, aby si dosahovala tie najlepšie časy. Čo sa týka tej podrážky, tak ako som hovoril, hroty sa umiestňujú na bokoch, tým, že medzi tým sú ešte práve takéto výstupky plastového typu a siaha to až na oblasť päty. Takže toľko k tomu, samozrejme, ak máte otázky, pýtajte sa do komentára. Toto sú Maxfly 2, díky za dopozeranie a vidíme sa pri ďalších videách. Čus!